OK, nemala šťastie na chlapov, našla toho pravého, otáznik. No, tak to za tým je vždy otáznik. Niekedy je otáznik a vykričník, alebo naopak. Že teda... Niekedy sú tie tri bodky. Áno, niekedy sú tri bodky. Takže tak, počúaj, to... s tými chlapmi to je proste ťažké. Prosím ťa, je to pravda, alebo je to lož? Ja neviem, z ktorého roku toto je. To by sme si mali ujasniť, ja lebo teda ak to je z minulého roku, tak teda to pravda nebola. Ak to je z predminulého roku, ani to pravda nebola. Ak to je z tohto roku? Ak to je z pred 10 rokov, ani to pravda nebola. Počúaj, a v tomto roku ešte nič nevyšlo. Vehementne sa vyhýba odpovedi, ja neviem, či si to všímate ľudia. Vôbec to nie je pravda, ja veľmi úprimne odpovedám. Tento článok, ktorý vyšiel teda v dávnej minulosti, nebol pravda. A čo keď vyšiel teraz niekedy? No nevyšiel. To vidiaš, keď vyjde tento rozhovor.